Ahojte priatelia. Vianoce a Nový rok sa blížia rýchlosťou svetla. A priznám sa, aj tento rok to zase nie je úplne ideálne s darčekmi. Mal som v pláne kúpiť ich v predstihu, ale nakoniec to skončilo tak, že posledný víkend pred sviatkami behám po obchodoch, ako keby som mal vybrať cenu za najrýchlejšieho nakupujúceho. Ale nech sa deje čokoľvek, Vianoce majú svoje čaro. Tento rok sme sa so synom Lukinom pustili do niečo, čo nás skutočne baví. Do našej spoločnej firmy ProMeister, ktorá sa rozbieha stále viac a viac. Spolu budujeme niečo, čo nás naplňa, nielen z pohľadu remeselnej práce, ale aj z pohľadu toho, že každý deň sa naučíme niečo nové. A ak sa nám podarí preniesť túto vášeň aj do našich projektov, tak verím, že budúci rok bude ešte úspešnejší. V roku 2024 bol skutočne výnimočný. Mal som možnosť pracovať na mnohých projektoch, ktoré mi dali veľa skúseností. Či už šlo čistenie vykurovacích systémov, čistenie fasád, vodárske či elektrikárske opravy, montáže, výroba a zariaďovanie kuchýň či výroba nábytku alebo drobné remeselné práce. Každý projekt bol výzvou, ale aj radosťou. A to najlepšie na tom je, že sa do toho zapojil aj syn Lukino. Spolu tvoríme skutočne silný tím a je skvelé vidieť, ako sa aj on učí a rozvíja v tejto oblasti. V tomto období je dôležité poďakovať všetkým, ktorí nás podporovali a verili v našu prácu. Preto vám chcem poďakovať vám zákazníkom, partnerom, priateľom a samozrejme aj vám, ktorí sledujete kanál ProMeister Vladimír. Bez vás by to nebolo možné. Teším sa, že vás môžem mať na tejto ceste so mnou. Tento kanál na YouTube, ktorý som rozbehol, je tiež veľkým krokom vpred. Snažil som sa priniesť praktické návody, tipy a inšpirácie. Ale viem, že mám ešte veľa práce pred sebou, aby som vám priniesol obsah, ktorý bude ešte hodnotnejší a zaujímavejší. V roku 2025 sa môžete tešiť na kvalitnejší obsah, lepšie spracované videá a viac praktických ukážok priamo z našich projektov. A samozrejme aj veľa vtipných momentov, ktoré nás prevádzajú na našich cestách. No a čo je najdôležitejšie, je, že budeme robiť to, čo nás baví a čo nás naplňa. Takže prajem vám krásne Vianoce, plné lásky, pohody a šťastia. A do nového roku nech prinesie ešte viac úspechov a zdravia a radosti zo života. Nezabudnite sledovať môj kanál ProMeister Vladimír. Teším sa na ďalšie spoločné projekty a stretnutia. Šťastné a veselé.